predstavujem vám Riesling Rýnsky, ročník 2023. Rieslingu sa vraví, že to je král vín a takým istým je aj tento náš Riesling, pretože má veľmi krásne telo. Je to víno suché, ale to telo sme dosiahli práve vďaka tomu, že bol dlho batonážovaný na jemných kaloch a môžete to v chuti cítiť takú príchuť, ako keby hrušku máslovku, keby ste jedli. Takisto má veľmi sviežu pikantnú kyselinku, ktorá v kombinácii s tou robustnou chuťou toto víno predurčuje aj na archiváciu, ktorá každému Rieslingu svedčí a zreci potenciál minimálne 3 až 5 rokov. Pochádza z Hubíc, Hubice ako oblasť, južnoslovenská vinohradnícka oblasť, vinica Cintorínske. Kedy si tade tiekol Dunaj, čiže prečo sú tieto vína z Hubíc až na Chardonnay krásne také telnaté, to kvôli tomu, alebo minerálne, lebo ten Dunaj, ktorý je teraz vzdialený zhruba možno 1,5-2 km ešte od našich viníc, kedy si mal tie svoje korytá, to meandrum práve tam. A tam tie pôdy na vrchu sú z praše, ale pod tým sú naozaj naplaveniny Dunaja, štrky. Hneď, čiže ten vinic zakorení až do tých štrkov a práve odtiaľ čerpá niečo také, ako keby kvázi mineralitu.